Príjemné hokejové popoludne z Nových Zámkov. Vítajte pri sledovaní Team Sport TV. Čaká nás zápas našej najvyššej hokejovej súťaže. 9. kolo proti sebe postavilo mužstva Nových Zámkov a mužstva HKM Zvolen. Budeme teda sledovať súboj dvoch mužstiev, ktoré si poprvýkrát tejto sezóne zmerajú síly a z tohto pohľadu to bude určite zaujímavé, kým Zvolen je naďalej v hornej polovici šestky po tom, čo zvíťazil v dramatickom zápase nad Popradom, tak Novozámčania okupujú 9. pozíciu. No a najmä body z domáceho Kozicka potrebujú zverenci Gergely Majoroša ako soľ, a tak bude zaujímavé sledovať, ako sa bude mužstvom dnes vo vzájomnej konfrontácii dariť. Poďme sa pozrieť na zostavy oboch mužstiev. Najskôr sa pozrieme na zostavu, ktorej nastupí Zvolen. Do bránky pôjde Robin Rahn. Prvý obraný pár Kotvan Hajna, útok Zuzin Puliš Jedlička. V druhej formácii to bude Tou a Roy. V útoku Štumf, Mikuš a Ali. Pripravená aj tretia formácia a v nej uvidíme Hraška s Kupkom a vpredu Čáni Marcinek Sarasino. No a napokon štvrtá formácia Lunter Tatar a Václav. To je zostava, z ktorou dnes vyrukujú hostia. Poďme sa pozrieť na domácu do bránky. Najväčšou pravdepodobnosťou pôjde Christian Engstrand, ale budeme zvedaví, pretože Jakub Lackovič bol v rozcvičke veľmi aktívny. Prvý obranný pár bude tvoriť Hatala s Bulom a v útoku Števuliak Jackson Farley. V druhej formácii uvidíme Ligasa s Rainim a v útoku Mišiak, Šiška a Klempa. Tretia formácia zadu Roman s Holendom, vpredu Varga, Barto a Kurbatov. V štvrtej formácii Šeliga s Knížkom a v útoku
by nám doznela v štátnej na Slovenskej republiky. Tu pohľad na Robina Ráma. Na dvoj ploche vidíme Petráša Hraška. Spolu s nimi tam je aj Patrik Marcinek a opäť musel tréner Peter Horan sporiadne zamiešať svojou zostavou, aby dokázal vyskladať kompletné peťky. Samozrejme do úvahy prišla aj Farma Zožiaru a samozrejme striedavý štár Daniela Štumpa, ktorý sa dnes predstaví na ľadovej ploche pre Daniela Štumpa, pomerne známe prostredie. Pretože v Nových Zámkoch pôsobil na krátko po odchode do Skalice. V tejto chvíli teda pripravené úvodné vhadzovanie. Začal sa zápas 9. kola našej najvyššej hokejovej súťaže Typos Extraligy medzi HK Nové Zámky a HKM Zvolen. Hatala. Ešte Uliak sa snažil dokorčulovať kúk, ale už sa k nemu nedokázal dostať. Predsa len Nové Zámky ostávajú pásme, ale bez puku. Petráš si pohybom pýtal puk, ten však smeruje až za Lackovičovú bránu. A nakoľko to bolo spoza červenej čiary, tak sa píska zakázané uvoľnenie. Vádzovať sa tak bude pred bránkou Robina Ráma. Nové Zámky automaticky poslali čerstvé síly na ľadovú plochu. A ďalšie vádzovanie po pravici Robina Ráma. Jeremy Roa, obránca, ktorý tam teraz dokázal zblokovať puk, a tak už môžu Zvolenčania aspoň čiastočne prestriedať. Toto bolo veľmi tvrdé od Petráša. Okamžite sa mu to tam snaží Liga zoplatiť, ale je tu aj prvá strela. Petráša ale iba do bočnej siete. Lackovičovej brány. Na opačnej strane Klempa. Založí útočnú akciu, mal tam do tandemu Mišiaka, s ktorým súperili v rovku získali, dostali puk na šišku. Opäť Ligas. Mal to na backendovú stranu. No a Rám musel teraz zasahovať po strele Reinyho. Kotvan. Hrdina zápasu proti Kamzikom, keď predĺžení rozhodol po prihrávke od Puliša. Teraz opäť prvá formácia Rytierov na ľade, ale práve Kotvan prichádza o útočné pásmo. Napokon to bol Zuzin, ktorý si nedal pozor. Opäť snaha Zvolenčanov zjať puk do svojej moci vo vlastnom obranom pásme, ale aktivita domácich vode je badateľná. Teraz si pozor musel dať aj Románci. Michal Román, ktorý tam má v strednom pásme ešte niečo tu vysvetlené s Danielom Štymfom. Hrá sa ďalej. Teraz pomerne plynula pasáž hry. Varga. Ešte aktivita domácich. V tejto chvíli už opäť Zvolenčania, ale ty sa nedokázali pred radu pásma. No, tvrdý zákrok, po ňom Hatalová strela, ešte tam bol Nikolas Ferenyi pripravený na prípadnú dorážku. Avizovaný tež, hrá sa ďalej. Teraz po nahodení Patrika Marcinka. Pozorný Lackovič, hra prerušená. Tak bude po pravici novozámockého brankára. A ďalší
zákrok domáceho brankára, po ktorom sa skore stretnutie nemení. Váckovici musí užívať to, že dostáva priestor v základnej zostave, čo by brankár číslo 1 pri Romanovi Strandovi toho veľa nenachytá. Teraz proti nemu Samohajn, ďalší z hráčov Nových Zámkov a v tejto chvíli úvodný gól stretnutia, ktorý strieľa Nick Saracino. Strelu Hajna ešte dokázal Lackovič vytesniť, ale pripravený tam bol Nick Saracino a ten strieľa svoj tretí gól v tejto sezóne. Tu ešte raz úplne voľný Hajn, na ktorého smerovala prihrávka. Hajn mal dostatok času na strelecký pokus. Odrazený puk našiel ako prvý na hokejke. A Nick Saracino. A Zvolen vyhrál Nový Zámkov 1-0. Tak tento úvod môže Zvolenčanom rozhodne pomôcť. Naopak domáci s ním zrejme nerátali, že až tak alebo už tak skoro bude loviť Lackovič puk vlastnej brány. Jedlička. Jedličková ponuka pre Puliša, ešte sa Jedlička dostal k puku. Smeroval puk na Lackovičovú bránu. A ďalšia strela Jedličku. Nové Zámky budú musieť pridať. Najmä prvá formácia, ešte bude Jackson Farley. By mala byť nositeľom kvality. Ale rovnako aj strelecký disponovaný v úvode sezóny Juraj Šiška. Zvolenčania však zatiaľ dominujú na ľade. Ďalší pokus na Lackoviča. Zápätí ďalší od modrej čiary. Od Braňa Kupku. Ale ďalej pozorný Lackovič. Hráško na modrej čiare. Okamžite na Lackoviča, ten betón mi zráža púk do rohu Kozicka. Tam si už našli na hokejke jeho spoluhráči. Ale výrazne sa Zámky zatiaľ svojom dopredu presadiť nedokážu. Sa ďalej. Tento puk sa podaril Novozámčanom v útočnom pásme do Korčulova, Jondrušek. Trošku kostrbatá výmena, knižka za bránu. Tam bol tvrdo, ale čisto atakovaný Samuel Hrabčák. Štvrtá formácia Zámkov. V tejto chvíli na ľadovej ploche Hrabčák odchádza na striedačku. Ferreni sleduje puk, ale nepodarilo sa ho jemu získať, ale naopak Novozámčania sú raz dlhšie nasťovaní v pásme. Výborná práca Farley, Farley sa dostáva k strele, prihrávka a Jackson nechal vyniknúť ráma. No, obrovská príležitosť pre Robio Jacksona. Po tom, čo mu Farley dokázal puk posunúť úplne ideálne do jazdy. Však Robbie Jackson, ktorý prišiel do Nových Zámkov z Tulsa Lairs, sa presadiť nedokázal. Naďalej aktívne Zámky, ktoré sa snažia vyrovnať. Backendové zakončenie na rámovú bránu. Ešte aktivita Števuliaka. Hrá sa ďalej. Toad na bránkou posunul puk. Saracino na útočnej modrej čiare. Puk nezachytil, ale ten bol tečovaný a tak sa pokračuje ďalej. Zámky potrebujú opäť dostať puk z pásma, to sa im nepodarilo. Výborná práca Martineka, ale už nie. Ideálna prihrávka na Petráša. A
Opäť aktivita Farleyho, backendové zakončenie vôbec nemárne. Števuliak. Farley. Už je dlho na lede. Napriek tomu má dostatok síl. Šiška. Ale teraz si nedal Roman úplne pozor a tak je tu príležitosť Jedličku, ktorý to skúsil. Jeden na jedného, ale oči v oči bráňacemu Hátalovi neúspel. Mišiak už za vlastnou bránou. To je moment, ktorý riešili individuálne. Snaha Klempu, poslať Mišiakovi puk, ten ho presne poslal na Šišku. Šiška sa s tým nejak nemaznal, ale nechal opäť iba vyniknúť dráma. Zapätí je tvrdý a tak na Šišku hrá sa ďalej. A zvolenčania môžu ísť do prečíslenia. Tou, offside. Zuzin už pásme bol, tak to bola obrovská šanca Nových Zámkov na gól. No, Šiška už veľmi dlho vedel, že bude páliť nejakým spôsobom. Ale ďalšia minela v defenzíve s Volenčanov, ktorá ostala nepotrestanou. Už druhá veľká potičná chyba z volenskej defenzívy. Stav stretnutia sa však v tejto chvíli nemenil. Za vlastnou bránou posúva pri Mantinelli. Ale aktivita domácich potom inkasovanom góle išla hore. A snažia sa o čo najrychlejšie vyrovnanie. V tejto chvíli sa im to stále nedarí. A navyše Daniel Štenf, ktorá zamestnal brankára Lackoviča. A spolu s tým Tatar s Lunterom, to je trio, ktoré prišlo vypomôcť pri obrovskej maratke, ktorú zvolenčenie majú v mústve. Na druhej strane Hrabčák, štvrtá formácia, domáci Ondrušek sa takmer dostal do koncovky. Zakázané voľnenie zvolenčanov, tí si pri prechode do útočného pásma nerozumeli. Sa bude po pravici Robina Ráma. Takže tá formácia domácich bola nebezpečnou, ale nalad posiela Gergely Mayroš svoj elitný útok. Farley. Holenda na modrej. Ševoliak za brankou puk nezachytil. Ligas tak opustil modrú čiaru. Ale nabil perfektne Holendovi. Rám napokon má ten puk pod kontrolou. Zaujímavá situácia. Teraz pred zvolenskou bránou. Ale ku golu neviedla. Po necelých 8 odohratých minútach z tohto stretnutia vyhráva Zvolen stále v Nových Zámkoch 1-0.
Rám za bránkou, snahy vypomôcť spoluhráčom. Holenda. Holendov puk zachytil Števuliak, ale Kotvan mal k nemu bližšie. Marcinek. No, Petráš trošku stratil balans na Kočuliak a tak sa nedokázal presadiť. Na opačnej strane Farley a Rám neprikryl puk. Jackson. Znova strela na Ráma, ten si dal pozor. Opäť menšia roztržka. Pred zvolenskou bránou. Neúspešný navádzovaní v tejto chvíli pred vlastnou bránou. Puliš snažil sa posunúť na Zuzina. Ten puk nezachytil a ďalšie zakázané uvoľnenie. Opäť vádzovanie pred bránkou Robina Ráma. Remirová stihol rozohrať puk na spoluhráčov. Jedlička si s nimi však ďalej nerozumel. Tak je tu klempová aktivita. Kišiak pôjde ponaháňať Tchova za bránu. Kišiak získava puk. Stále zvýšená aktivita. Novo Zamčanov, ale nevyjadrená zatiaľ presným zásahom. Kišiak padol na radovú bloku bez Cudzieho zavinenia. Ešte Šišková aktivita, ale Zuzin má pevne puk pod kontrolou. Po vašnej strane sa Zuzin vybral za pukom a oklamal trojicu hráčov. Ešte Zuzin hľadal spoluhráčov, ale tí jeho predchádzajúcu super robotu nevyužili Štymf ani. Juraj Mikuš sa chvíľku nedostali, ale bude sa vylučovať. Ja myslím, že to bude na strane domácich. Zahákovanie Nikolas Ferreni, ak som dobre videl, by mal byť mužom, ktorý pôjde na trestnú lavicu. Tak nie, bude to 82 a tá patrí v tejto chvíli vylúčenému Rusovi Kurvatovovi, ktorý zahákovanie dáva možnosť Volenčanom na možnosť na odskúčenie na rozdiel dvoch gólov. 10 minút a 18 sekúnd pred koncom prvej tretiny. V tejto chvíli teda presilová hra, ktorú zvenci Petra Oremusa majú k dispozícii. Ešte sa hladzovanie bude musieť opakovať. Tvrdé súboje, Vrouko získa, hrá sa ďalej. Domáci sa snažia vyšperhať puk a posadil cez všetky čiary. Nepodarilo sa im to a je to príležitosť, ktorú mal Chovali. Na opačnej strane Ferreni v oslabení. Prešiel okolo Žermiorova, ktorý sa ho snaží zastaviť a odzbrojiť od puku. Domáci sa bránia zatiaľ úspešne. Knížka môže hrať puk. Volenčania hrajú pre celú hru bez puku, po ktorý sa musia vrátiť až brankárovi Rámovi. Zuzin. Až v tejto chvíli sú Volenčania pevnejšie v útočnom pásme. Mikuš to zvládol, po ňom Jedlička. Mikuš, Jedlička. Kuliš za bránou. Ponuka pre Zuzina, ten hľadal križnou prihrávkou svojich spoluhráčov. V tejto chvíli sa Domozámčanom nepodarilo opäť vyhodiť puk. Ten má pod kontrolou Mikuš.
na modrú Kotvanovi, Kotvan a je to aj strela Zuzina, s ktorou Lackovič nemal väčší problém. 31 sekúnd ešte z pobytu Kurbatova na trestnej lavici. Prvá strela počas presilovej hry zo strany hostí. Skore stretnutie sa však v tejto chvíli nemenilo. Mikuš, Uliš. Zuzin a jeho aktivita, prihrávka na Poliša, ktorý čakal za bránou. Mikuš, rana Kotvana do šišku a ten odhadzuje puk, chce všetky čiary. Návrat Kurbatova už za pár sekúnd skutočnosťou. Zámky ustoja toto oslabenie bez újmy, ale aktivita z Volenčanov môže pokračovať a aj pokračuje. Mikušovou prihrávkou na Zuzina, Kurbatov je už späť na ľade. Zuzin, jeho vykrut za bránou, stále Zuzin. Krutká prihrávka na Hraška, ten opäť nechal vyniknúť Lackoviča. Buliš. Hraškov ďalší pokus, Lackovič prikrýva v lapačke. Zámky môžu striedať. Nasleduje reklamná prestávka, ktorá padne domácim hod po tom, čo ubránili oslabenie. Treba však povedať, že Zvolen túto početnú výhodu nehral vôbec dobre. Mostom chýb a v časti, počas ktorej Novozámčania držali puk vo svojej moci. Tak okrem stretnutia, ktoré sledujeme, sa dnes hrá aj zvýšok hracieho dňa. Dupla Trenčín vyhráva nad Košicami 1-0, presadil sa Jozef Michiska. Hrá sa už aj na Zempline, kde Michalovce privítali Banskú Bystricu. Tam stále bez golov. O 17. sa začnú súboje medzi Liptovským Mikulášom a Spišskou Novou Vsou, Prešovom a Bratislavským Slovanom. No a od 18. to bude súboje pod Tatrami, kde Poprad výzve lídra tabulky Nitru. Ide snaha Števuliaka dostať sa k puku ako prvý z vládou. Aj prípadné napádanie. Rám, opäť jeho zákrok. A ešte akcia domácich, má pokračovanie Jackson z otočky. Odrazenému puku Kurčule Farley. Ale ten už Ligasovi neposlal presnú prihrávku. Lackovič teraz za vlastnou bránou, snaha výpomoc, Jackson sa musel vrátiť po puk. Ligas. Jeho krížny pás Ferreni, pekne dojazdí Farlimu, Farli je za obranou, jeho strela, s ktorou Rám mal problémy. Ďalšia séria tvrdších súbojov, tam Šeremirová ustal súboj s Ferrenim. Opäť Ferreni. Za pukom môže ísť Hrabčák, trošku mu tam zavadzal jeden z arbitrov. Hrabčák sa však puku dostal, Ferreni chcel skrotiť jeho prihrávku, napokon sa to podarilo Ondrušekovi. A Rám chytá Ondrušekov puk. Hra prerušená, vádzovať sa bude pred Zvolenskou bránou. Rytieri naďalej nad Bykmi vyhrávajú 1-0. Platí to ešte za pol minúty pred koncom úvodnej 20 minútovky. Zvolen teraz môže vyraziť dopredu. Zuzin, jedlička. Jedličková strela. Lackovič bol pozorný. Polišová zadovka Zuzina nenašla.
Je tu žabka, ktorú spracováva Holenda. Jeho strela rámov za krok. No, pre Sama Hajna určite zaujímavý zápas dnes na ľadenových zámkov. Aj teraz tam k Holendovi pristúpil s veľmi priateľským zdravom. Tak ľadová plocha zdá sa neúplne OK. Tam Nekariha, ktorú bude nutné zaplátať. Tak zdá sa, že to bude všetko. Pokračujeme aktivitou v tejto chvíli jednoho zámčanou, ale Rainy sa k dobrému kuku nedostal. Tri minuty a 39 sekúnd. Opäť zvončania, Lunterová aktivita, štátna formácia Rytierov na rade. Kutván za bránou. Zahrávka s Volenčanou, Púliš. A to je Púlge do rovko získa, za ktorým Kočula Zuzín. Lempa stratil na krátku stabilitu na Kočuliak. Petečka. Nahodený puk, Lackovič. Zráža mantinelu. A opäť Lackovičov zákrok, Zuzin však našiel puk na čepeli okejky. A zvolen vyhráva v Nových Zámkoch už 2-0. Petr Zuzin ďalší úspešný strelec. A opäť to bolo po durážke. Po prvom zákroku brankára Lackoviča. Nepokrytý zvolenský hokejista. Tentokrát to bol Petr Zuzin. A Zvolen ide veľmi zánkovú do dvojgulového vedenia. Teraz to už budú domáci mať veľa ťažšie. Podarilo sa im využiť niekoľko dobrých príležitostí, ktoré mali. Tu svoju aktivitu po prvom inkasovanom gole nedokázali pretaviť na vyrovnanie, naopak prichádza druhý slovenský presný zásah. Tou za bránou. Žedlička bol tým mužom, ktorý pálil ako prvý a pripisuje si teda asistenciu. Tak
V tejto chvíli opäť domáci s pukom na okejke, ale ďaleko od rámovej brány. Številiak navyše nemohol ísť do pásma a trafil ho tam naskakujúci hráč do striačky, ktorý bol Petráš. Ten sa dnes chce ukázať, hrá veľmi tvrdo do tela. Každému jednému z hráčov nevyberá si žiadne svoje prípadné obete, ani jeden súboj zatiaľ Petráš nevypustil a dohral, ak mohol. A opäť tam dohrávala rozhrávajúceho Čoksna. Števuliak. Tak opäť odstavený fyzicky od puku. Oh, ale teraz sa Petráš poušmykol na nejaké rihe a tvrdo narazil na mantina. Bez cudzieho zavinenia. Čo by nemal. Dobre, nabrúsené Korčule. Keby tá domáci, ale Vargas sa puku nedostal. Sme však zakázané uvoľnenie a hľadovať sa bude opäť pred bránkou, ktorej stojí Robin Rahn. Ale ty musia dať pozor, aby nespravili zbytočnú modrú chybu na modrej čiare. Bol tam teraz ten súboj ustál. Dávka rukou. Zriadli aj Rusa Kurbatova. Ďalší buk, ktorý musí chrýť Lackovič. Vlastne na záverečná minúta prvé tretiny. Sa bude snažiť uspieť na boli, čo sa ma aj podarilo a povali. Čakal ako snajper, pravený na stavu bez prípravy. Je úplne ideálne, trafil puk. Roman. Čiak. Sajt zastavil rozhled mladých pušiek na strane. Romácich, 41 sekúnd do konca prvej tretiny. Trošku sa nám úvodná časový naťahuje. Ale čo podstatné pre zvolené to, že dokázali zaznamenať dva presné zásahy a z tohto pohľadu majú nahraté. A bude extrémne náročné pre domáci niečo so zápasom spraviť aj s prihľadnutím na tú výraznú marotku na strane zvolená. Tí zvyšní hráči hrajú veľmi dobre. A bojujú o svoju vyššiu minutáž zápasov. Subero získá záverečné sekundy. V tejto chvíli hra prerušená. Laxonom, ktorý nám ukončil úvodnú 20 minútovku, o ktorej je zvolen, vyhráva v Nových Zámkoch 2-0. My sa vrátime opäť pred začiatkom druhej tretiny.
tejto chvíli v strednom pásme Bú posiela puk na zadný mantinel, kde sa Novozemčania opäť snažia dokočovať puk, zatiaľ aktivnejší domáci v druhej tretine, opäť na dostrel ramovej brány Farleyho sťahovačka, ešte strelecký pokus a opäť pozorný Robin Rám, ktorý musel v prostrednej časti hry predviesť niekoľko priam zázračných zákrokov. Zvolenca v druhej tretine zatiaľ smerom pred Lackovičovú bránu ani len nedostal. Jackson úspešný, Števuliak. A opäť Farley mal to na beke, neúspel z oči v oči Rámovi. Obrovský tlak domácich, má svoje trvanie. Atala, opäť Farley a teraz tesne minul Rámovú bránu. Jackson. Bull. Jackson. A v tejto chvíli budú môcť hosťov upokojiť situáciu. Ale potrebujú najskôr pevne dostať puk pod kontrolu. To sa s verencom Petra Oremu sa vôbec nedarí. A v tejto chvíli puk z pásma Sarcino. Žabka konečne mohli aj Zvolenčania striedať. Farley, ten je dlho na lede. Skákajúci puk Mišiak spracovať nedokázal, hra prerušená. Začalná prestávka, tá s Zvolenčanom padne vhod. Naopak môže. Na domácich zastaviť v rozlete. Pokračujeme ďalej vádzovaním v tesnej blízkosti striedačky domáceho mužstva. Ešte arbitri upravujú postavenie jednotlivých aktérov. Zahrá. Žaramirová je rozohrávka. Zvolen potrebuje pridať na intenzite v druhej tretine. Zuzin. Stále Zuzin. Spätná prihrávka mala nájsť jedličku alebo Puliša. Mišiak takýmto jednoduchým spôsobom odhadzuje puk. Za ktorým kurčuje Klempa. Klempa sa teraz prebil k puku, ale čelil tam obrovské presile. Ešte mu však na pomoc spoluhráči Rainyho pokus. Vedľa, ale Mišiak má puk pod kontrolou. Klempo využil, je tu situácia 2 na 2. Zuzín spolu s Jedličkom. Jedlička to má na backendovú stranu, ešte prihral pred bránku, kde Puliš mohol zaskočiť Lackoviča. Teraz ani jeden nevedel, kde je puk. Ten je už na opačnej strane, má hore iný, jeho skúvaný strelecký pokus. Strane opäť nepresnou Zvolenčanov v zakončení. Prešiel Rám ďaleko z brány a mal tam krátky stret napadajúcim hráčom, ale Martin Bartos sa k puku nedostal. Bude pred domácou bránou, skákajúci puk do stredného pásma. Varga môže čakať, čo vymyslí Kurbatov. Ten mu dokázal puk posunúť. Ale výborne je Václav, ktorý
Na pozvánskom drese stihol vrátiť do pásma, teraz opäť Václav. Ale puk sa mu do stredného pásma nepodarilo upratať. Tak zámky naďalej v blízkosti rámovej brány, Varga, odrazený puk. A v tejto chvíli Tatár upokojuje situáciu. Ďalšie tvrdé súboje, ale tentokrát za Lackovičovou bránou. Veľmi diskantne teraz Búl poprad vlastnú bránu, ale zvládol to. Hrabčák sa však puku nedostal. Možnosť pre zvolen Petra v stredom pásme prichádza o puk. Bol, ale premrhal moment. Sarasinov tam včas zložil hokejku do strely. Opäť bol. Jackson za bránou. Snažil sa poslať puk do nebezpečia pred bránu. Tam však zvolenčania boli pozorní. Tereni, veľmi diskantne, ale presne, Bull. Tereni. Topčom Jackson a bola to veľmi zaujímavá prudká prihrávka po ľade. Ešte puk na prípadný teč. Jackson zabránil, Farley pred ňou. Ďalší zblokovaný strelecký puk z Rainyho, ten sa nedokázal ani na dvakrát presadiť. Naopak musí sa rýchlo vrátiť späť. Lackovič, odraz puku pred neho. Stále je puk v hre, stále je tesne blízkosti Lackovičovej brány. Až teraz ho Barto dokázal ukoristiť. Je tvrdo dohraný, ale vylúčovať sa nebude. Zuzin za brankou. Puk na modrej čiare a opäť Lackovič, tentokrát musel byť pozorný, Puliš tam stál zaparkovaný. Na domáci dostať puk čo najrychlejšie z pásma. To sa im naokon podarilo, hľadovať sa bude v strednom v blízkosti striedačky hostí, ktorej panuje čosi lepšia nálada, pretože Zvolen vyhráva Nový Zámkov 2-0. Mišiak. Veľmi rozhraná pasáž v týchto momentoch, ani jedno z mužstiev nedokáže dlhšie pobudnúť na puku, predviesť takú vydaranú kombináciu. Teraz zbytočná strata od Roa. Ale domáci veľmi rýchlo odozdali späť puk. Úplná prestávka rozhodne padne obom vhod. V tom momentu je to viac opracované ako zladené. Petro Ramos dobre vie, že to dvojgolové vedenie, ktoré majú, je zradné.
sa ďalej a snaha domácich môže byť vystupňovaná. Potrebujú hrať s pukom. Urbatov však nedostal dobrú prihrávku. Vláckovič neúplne s ideálnym dotykom. Kupka. A zblokovaný pokus. Opäť Kurbatov. Séria súbojov, po ktorých sa Lunter dostal v útočnom pásme k puku, ešte mu tam Puliš chcel poslať presnú prihrávku. Napokon ani tá popred bránu presná nebola. Ondrušek. Kupka mu tam včas vložil hokejku do strely. Hrabčák iba pretečoval puk smerom na Ráma. Ten oprikryl. Hadzovať sa tak bude pred zvolenskou bránou. Neúspešný strelecký pokus. Stredno pásme Rejny. Ešte aktivita Ondrušeka. Štvrtá formácia domácich sa snaží vyvinúť tlak na rozohrávku zvolená. Na druhej strane Mikuš to kočuluje puk. A puk teraz Lackovič vytesnil až na ochranu sieť. Hra prerušená. Sa Ferenie v minulej sezóne v drese trenčianskej Dukly. No jeho prestup do nových zámkov. Zámkov niekoho zaskočil. Neúspešný na vadzovaní. Roa odhodil puk do ruku, získal tam pripravený Holenda. Ale vytvárajú sa nám také dvojičky, ktoré bojujú o puk a tak je to veľmi fyzicky náročné. Zatiaľ tej hokejovej krásy ubúda, ale Farley sa teraz nádherne dokázal uvoľniť a vystrelil tesne vedľa rámovej brány. Ešte Jackson. Holenda. Farley nabil Romanovi. Nasleduje ďalší strelecký pokus Farley na ľade, ale vylúčovať sa nebude. Opäť Farley s pukom. Ale Holenda akoby nečakal túto prihrávku. Ešte viac ako 7 minút. Konca prvej tretiny. Mišiak. Mišiak tam má Farleyho, Farley mu posunul puk, Farley dáva gól! Tak v tejto chvíli nové zámky predsa neodkryli čaro Rovina Ráma, ale treba povedať, že teraz si tam Farley tú situáciu doslova vychutnal. Napriek tomu, že Hraško tam hodil hokejku, čo by znamenalo presné strieľanie, už tam bolo aj avizované vylúčenie. Tak Farley ten svoj blafak na Ráma dotiahol do dokonalosti. Nové zámky teda strieľajú. Prvý presný zásah stretnutí a treba povedať, že za tú aktivitu v prostrednej časti hry si Novozámčania zaslúžili. Minimálne pričuchnúť k vodom. Uvidíme, na čo to bude stačiť. Zvolenčania, ktorí trošku dali nohu z plynu. Už iba s jednogolovým vedením.
pochváliť aj Patrika Mišiaka za tú geniálnu prihrávku. Teraz Kotván, Jedlička, Hain. Mackovič musel pracovať s hokejkou, Klempa neupratal puk do bezpečia. A Zuzin márne čakal pri vzdialenejšej tyči na puk. Bol tam úplne sám, nikým nekrytý. Séria tvrdších súbojov. Aj Michal Orbán si pripísal asistenciu. Teraz Volen zamkol zámky pred ich bránou. Puliš, Zuzin. Opäť Puliš, ale Mišiak si vzal puk a slovo. Tentokrát jeho prihrávka na Juraja Šišku presnou nebola. Klempa. Čo na pomoc Mišiak. Klempa sa ocitol na rade, hrá sa ďalej Mišiak. Uspel a dopredu ide Štumf. Presne nad bránu. Presmišťal jeho pokus. Oh, teraz to Mikuš prehnal. Dohral tam jedného z domácich. Myslím, že to bol Varto. Už mimo diania na lade. Prerušenie hry. Na nervozita, ktorá sa vkrádá. Mikuš na ten svoj skrat pôjde na trestnú lavicu. Nakovanie, 2 minúty krosčujek, ďalšie. Dve, teda 4 dokopy pre Mikuša. Sa bude po pravici Robina Ráma a 4-minútová presilová hra domácich sa v tejto chvíli začína. Holenda. Holendová strela, Rám má puk pod kontrolou, ale tam dostal Mišiak naložené. Je však schopný pokračovať. Holenda. Jackson. Jackson posúva za bránu. Už sa dostáva k Farlimu. Opäť Farli. Na modru Holendovi. Holenda nabil šikovne Jacksonovi jeho strelu. Dokázal Rám vyriešiť. Opäť Farli. Nosí to myšlienky hry nových zámkov. Dívena s Mišiakom. Holenda. Opäť Jackson. Jacksonová prihrávka, ale Farley nemá ľahký puk na hranie. Domáci tak musia z hlubky vlastného obraného pásma založiť dušnú akciu Farley. Farley ho puk do jazdy Jacksonovi. Šiška z dobrej pozície pálil, ešte mu chcel Farley posunúť puk. Holenda. Holenda zaváhal. Klempa. Šiška. Opäť Šišková aktivita, po ktorej sa Štebuľov dostal na krátko k puku. Teraz Varga. Rejny, Varga, druhá predstavka, formácia domácich sa to snaží pásme upratať.
rozpohybovať brániaci box, čo sa čiastočne darí, ale to bez strel. Varga, Rejny, Števuliak, opäť Rejny, Varga. Varga pekne nabil Klempovi, ale ten neprekonal ráma. Opäť Rejny na modrej čiare. Varga netrafil ideálne puk, na ktorým korčuluje Klempa. Opäť Varga na modru Rejny. Števuliak. Števuliaková ponuka bez odozvy. Prihrávka mu vôbec nevyšla. Rejny teraz opustil modrú čiaru a zvolen. Odhadzuje puk ešte minútu a pol z dlhej presilovej hry, ktorú majú v dispozícii domáci pri vylúčení Juraja Mikuša. No a že by teraz ani v tejto chvíli Jackson netrafil kúk ideálne. To je Jackson. Nišiak. Jackson. Farley. Farley. Nišiakovi ten páli. Už tam bol pripravený Barto na dorážku, ale ani ho neúspel. Už Holenda, puk bol v stretom pásme. Offside a 22 sekúnd do návratu Juraja Mikuša. Zámky napriek tomu, že trávia početnú výhodu pred superovou bránou, nedokážu Robina Ráma prekonať. Klempa. Domáci sa dostali minimálne do pásma, opäť Klempa. Rejny, Klempa. Varga. Teraz to domácim nevyšlo, Mikuš navyše v strednom pásme čakal puk, ktorý ho aj nachádza. Mikuš dokázal ten puk odovzdať a dostal sa aj do zakončenia. Brankár Lackovič si svoje miesto zastal, ale to bola obrovská minula defenzívy domácich. Bude sa vylučovať tentokrát na strane domácich. Za faul na Chláli, hop, ujde na trestnú lavicu obranca Rejny. Takže po 4-minútovej presilovej hre domácich následuje klasická presilová hra pre Zvolen a možnosť opäť odskočiť superový narazil dvoch golov a Zvolenčania zároveň môžu ukázať, akým spôsobom využiť presilovú hru domácim. Zuzin na modru Kotvanovi, Kotvanová delovka, Lackovič kryje, ešte jednička, chcel posunúť smerom na Mikuša, ale táto prihrávka bola zachytená. Naopak oslabení mohli udrieť domáci, ale Jackson sa nepresadil. Domáci si tam pýtali trest pre zvolenského hráča. Čeremirová. Zvolen opäť v útočnom pásme. Roa, Kotvan, Mikuš, Kotvan. Ale tu Klaxon, ktorý nám ukončil prostrednú časť hry. Zvolen vyhráva v Nových Zámkoch 2-1, ale v druhej tretine lepší domáci budú mať možnosť ešte záverečnej 20 minútovky, v ktorej môžu nepriaznivý stav zvrátiť.
Teď dokoli sme sa vrátili späť do Nových Zámkov, čaká nás tretia tretina. Sarasino Zuzin zvolená a za domácich farli autori golov, po ktorých vyhráva zvolen v Nových Zámkov 2-1. Dukla Trenčín Košice po dvoch tretinách nerozhodne 2-2. Michalovce Bystrica po rovnako dohratom čase 0-0. Litovský Mikuláš vyhráva nad Spiskou Novosou 1-0 po gole Juraja Jurika. No a Prešov Slovan po prvej tretine 1-1. Pagol Takáča odpovedal Šardone. A hrať sa už bude o pár minút aj v Poprade, kde privítajú lídra Nitru. Na spadnutie, úvodné madzovanie. Tretie tretiny na trestnej lavici ešte stále obranca Rejny a zvolen hrá presilovú hru. Strelený puk do útočného pásma. Jedlička. Zuzin a Zvolenčania sa dostávajú do pásma. Na opačnej strane v oslabení Feréni. Ale Zvolen hrá ďaleko od Lackovičovej brány a Rejny sa už chystá späť na ľad. V tejto chvíli obe mužstva. Piatými hráčmi na ľadovej ploche. Zvolen tak nevyužil presilovú hru, rovnako ako domáci. Dlhú štvorminútovú presilovú hru v druhej tretine počas vylúčenia Mikuša. A tak čakáme teraz netrpezlivo na gól, ktorý bude veľmi dôležitý. Buď Zvolen odskočí na rozdiel dvoch gólov, alebo dokážu domáci vyrovnať. Teraz nepresný strelecký pokus, rám zasahovať nemusel. Na druhej strane Sarasínov, ktorého to dnes odštartovalo. Stále puk na dostroje Lackovičovej brány. Lackovič nevie, kde je puk, ale majú ho na okýka jeho spoluhráči Števuliak. Krutký puk na Farliho, ale Šeremirová mal k nemu bližšie. Natala zariskoval, Kurbatov mu prišiel na pomoc, teraz Varga. Varga ustal súboj v strednom pásme, Barto. Barto na teď, Vargu, či Kurbatová šikovná akcia domácich, ale bez golového dozvy. Na opačnej strane Kolali a jeho jazda. Vyhrávka na Mikuša, ale Mikuš nemá puk. Ten majú domáci, ktorí opäť vyražajú dopredu. Barto. Barto tvrdý stred za superovou bránou, hrá sa ďalej. Opäť Kolali. Sebe tam má trojicu, ba štvoricu Novozámčanov. Tak iba takýto odozdaný puk smerom na Puliša, ktorý čelil presile. No, puk prišiel. Rejny, oddychnutý z trestnej lavice. Ligas nesmie spraviť chybu ako posledný. Nišiak. Za bránku, kde je Šiška. Snažia dostať hru na opačnú stranu, teraz sa im to darí Zuzin. Zuzin má rýchlosť, Rejny ho nezastavil, Zuzin sa po obkorčulovaní brány snažil zakončiť. Lackovič bol pozorný, dlhá pasáž bez prerušenia, ale aj bez streleného gólu. Dopredu Rám vypomohol spoluhráčom. Roman. Romanová žabka pokud do stranného pásma. Tam Matou dokázal puk získať a posunúť opäť pred Lackovičovú bránu.
Ale hrateľný puk, Lunter na modru. A teraz pred brankou snaha Václava Oteč. Ešte Hrabčák, ale jeho spoluhráči odišli striedať a odchádza aj on. Bull. Bullová chyba. Marcinek a ešte Petráš pôjde za pukom. Opäť Saracino. Séria súbojov, po ktorých páli Kupka, ale iba do Kupka hráčov pred bránou. Jackson ustal súboj, stále Jackson, prihrávka pred bránou, ale Farlin. Výborné v poslednej chvíli hráčko. Teraz Petra zaklada útočnú akciu na opačnej strane. Saracinovu puk prenechal, opäť Petra z otočky míňa bránu. Rejny, Mišiak. Stále Mišiak. Lackovič, Rejny. A opäť pasáž, počas ktorej sa neprerušuje. Hra sa pomerne plynulo, hra sa prelieva z jednej strany na druhú, ale chýba väčší pokoj v zakončení. No a že by teraz zúdrali domáci, zdá sa, že nie. Klempa, ktorý sa snažil zakončiť, neúspel, ale zdá sa, že to bolo s faulom. Sekanie tam má ukazuje jeden z dvojice hlavný. Na presnú lavicu by tak mali z jeden zo Zvolenčanov. To by malo znamenať početnú výhodu pre domácich a možnosť vyrovnať na 2-2. Zdá sa, že to bude Tov, ktorý pôjde na trestnú lavicu, aj keď tomu sa to absolútne nepozdáva. Zámky tak majú výhodu početnú, ale či tú výhodu dokážu zúžitkovať, sa necháme prekvapiť. Zvolen dostáva puk do bezpečia. Marcinek navyše môže v oslabení zautočiť. Hľadal Petráša pred bránkou. Ten sa ocitol na ľade a po nedovolenom zákroku Holendu alebo Vargu. Dá sa, že Holendu. Ten pôjde na trestnú lavicu. Možno to bol aj brankár Lackovič. Ťažko povedať. Veľmi neprehľadná situácia. Ale čo je podstatné, sily na ľadovej ploche sa vyrovnajú, je to tak Lackovič, dostáva dvojminútový trest za podrazenie a odchádza to odsedieť Mišiak. Dlho teda domáci pre silovú úroveň hrali iba 15 sekúnd a my budeme sledovať hru 4 proti 4. Veľké nespokojnosti domácich priaznivcov. Vylúčenie na strane domácich za potrazenie brankára Lackoviča. 4 proti 4, viac priestoru na ľade. No a je to aj šanca domácich, ale Jackson opäť nedokázal prekonať Robina Ráma. Ten dnes podáva výborný výkon. Treba vyzdvihnúť to k tomu, že pretože množstvo streleckých pokusov, ktoré na ňo letí. Ide na vrúb neúplne najkvalitnejšej defenzívy Zvolena v dnešnom stretnutí, ale Ráma svojimi zákrokmi stále drží Zvolen vo vedení.
Holenda. Šiška sa snažil predrať puku, to sa mu nepodarilo. Ešte sú dve pri mantinely. A Zvolenčania dostávajú puk do stredného pásma. Lempa, jeho aktivita. Toto zavrňalo v svedom, napokon to cez arbitro prešlo a Hain dáva gól proti svojim bývalým spoluhráčom. Zvolen a ide opäť do dvojgólového vedenia, aj keď tá situácia podľa môjho názoru bola obsvedová, ale arbitri opačného názoru mali na to a zda lepší výhľad. Teší sa Samuel Hain, ktorý čo to v Nových Zámkoch odohral a teraz proti svojim bývalým spoluhráčom a zvyšuje už na 3-1. Takže v tejto chvíli opäť dvojgólové vedenie Zvolenčanov a to bolo veľmi pekné, chladnokrvné zakončenie Sama Hajna, ale útočník nie. Obránca trafil to nechytateľne. Zvolen vyhráva 3-1 a domáci majú pomyselný nož na krku. Kotván. A domáci musia pridať, otvoriť hru, čo samozrejme bude veľmi náročné proti Zvolenu, ktorý dokáže byť kompaktný. Teraz krátka presilová hra hosti. A Puliš nechal vyniknúť Lackoviča. Jackson. Jacksonová prihrávka a Farley v páde zakončujúci neúspel. Jaké majú už spolu so svojimi asistentmi Marek Dubec. Brankár, tréner brankárov Stano Petri potrebujú výrazne oživiť hru svojho mužstva. V tejto chvíli už domáci púli na dostrelo rámové brány. Ale v tomto momente neúspeli. Rám naďalej napína svaly a Zvolen sa dnes môže uprieť o jeho výkon. To je pre Robina Ráma veľmi dobrá správa, už horšia pre Zvolené ďalší zranený hráč.
Remiro As vádza z ľadu. Možno skôr zlomený nož, je to tak, tak to je šťastie pre Zvolenčanov. Predu ide Petráš. Nastrelený puk, Marcinek sa ho snaží dokorčulovať. Holenda. Rašiška. Ktorý mal obrovskú šancu v prvej tretine. Volil strelu príklepom, ránu ju dokázal chytiť. Teraz Klempa. Klempa zaviezol puk popred zvolenskú bránu, z backendu ju posíval. Aj smerom na supera, ale Robin Rám opäť tú situáciu vyriešil a pomohli moje obráncovia. Menej ako 11 minút do konca tretej tretiny, Zvolen vyhráva 3-1 a zverenci Petra Oremusa majú všetko vo vlastných rukách. Opäť Zvolenčania pred vlastnou bránou, chcel som povedať. 100% nie, teraz sa nebude vylučovať, arbitri tam nevideli nič nekalé, po chybe Zvolenčanov. Sa domáci dostávali do príležitosti, ale predsa len jeden zranený hráč tam ostáva ležať na ľade, je to Zvolenčan. To je priam trýznivý pohľad pre Petra Oremusa. Bráňa Kupka sa tam len ťažko, nie, to je Samo Hain podľa môjho názoru, ktorý sa len ťažko dvíha z ľadu. Autor tretieho presného zásahu. Len ťažko ho schádza z dobej plochy, je to tak. No a budeme zvedať, či sa Samo Hain nezaradí do toho košiera zranených elitierov a bolestivou grimasou. Zin, jednoduché nastrelenie puku do útočného pásma. Na druhej strane Jackson. No a teraz tam Daniel Štumf bol pripravený na strelecký pokus. Na opačnej strane opäť aktívny Rejny. Holenda v strednom pásme. Šiška. Šiška padá, hrá sa ďalej Petráš, vyráža spolu so spoluhráčmi dopredu. Lackovič radšej prikrýva puk, 8 minút a 55 sekúnd. Reklamná prestávka. Tak Jage Meroš, že má na čím rozmýšľať, jeho zverenci trpia v dnešnom zápase na to, že nie sú dostatočne efektívni.
Šeremirová za vlastnou bránou Kotvána. Zvolenčanom stačí v týchto momentoch odhadzovať puky rýchlo z vlastnobraného pásma. Takto Jedlička ruší zakázané uvoľnenie svojím pohybom a nachádza Zuzina. Zvolen drží puk tam, kde ho chce držať vo zvyšku stretnutia, ďaleko od vlastnej brány. Nijak výrazne si nekomplikovať situáciu. Navyše Zvolenčania mali teraz možnosť prestriedať. Kotvána nahradil Hráško na rade. Zuzin tam zhodil jednému z Novozámčanov helmu z hlavy. Bol to, ak sa nemlím, Zuzin a ten by mal ísť na trestnú lavicu. Zvolenčania síce držali puk ďaleko od brány, ale Zuzin si tam neudržal nervy na úzde. Zhodil Hatalovi helmu z hlavy. Rozhodcovia ho poslali spladiť na 2 minúty. Zámky dostávajú možno poslednú príležitosť na to vrátiť sa do zápasu. Bezpodmienečne však Bíci potrebujú využiť túto početnú výhodu. Farley opúšťa modrú čiaru. Snaha je podporiť útok. Mišiak čaká, čo myslí Jackson. Holenda. Opäť Jackson. Holenda napriamo strelal, Rám ju videl počas celého letu a Barto márne čakal na dorážku. Prihrávka ponúka na teč, ale vyhnal ňou spoluhráčov von z pásma. Jedlička si na opačnej strane faul nevypýtal svojou aktivitou. Dopredu tak ide opäť Farley. Jackson. Holenda. Ale Holenda robí chybu. Ani teraz Zámky nedokázali ohrodiť superovú bránu, ich druhá polovica presilovej hry v tejto chvíli. Až teraz sa Novozámčania dostali do pásma, ale veľmi rýchlo ho musia opustiť. Nejde to v týchto momentoch výkom vôbec. Šiška, Štebuliak, Rejny, opäť Štebuliak, čas sa kráti pre domácich, už len 17 sekúnd, Rejny, Štebuliak teraz pekne nabil Vargovi, teč klempu, mimo, bránu Robina Ráma. Štebuliak, Rejny. Tvrdá rana, ale nepresná, medzi tým je Zuzin späť na rade, ale je tu šanca Zámkov na kontaktný gól, ale premeniť nedokázali. Zuzin obkočil Lackovičovú bránu, stále Zuzin. Tak ide na prihrávka, Mikuš. Čo, prihrávka náslepo zachytená domácimi. Ešte Jedličková snaha, opäť Mikuš, výborne. Narušal rozohrávku prihrávka Zuzinovi, ale ten sa nezorientoval ideálne. Zámky vyrážajú dopredu. Varga. Varga išiel až do štvorice brániacich hráčov. To bolo vopred odsúdené na neúspech. Žeremirová s jasnou myšlenkou získať guli a to sa moje podarilo. Aktivita, tentokrát Ferenio. Kurbatov. Už kombinovaná. Dostáva domáci.
Veď Ferény silou sa natlačil puku Kurbatov, ale šikovne Mikuš. Dostáva puk do bezpečia. Za novolnenie sa pískať nebude. Rýchlo sa snaží v tejto chvíli navrať Ligas. Prenecháva na Romana, ten sa pošmykol, ale Farley môže pokračovať v akcii. Farley ho, miešanie puku, prihrávka na Čeksna, ale ten puk minul. Ešte Román a teď Števuliaka, ktorý mal nasledovať. A pokon neprišiel. A v tejto chvíli zvolenská príležitosť, ale príliš dlhý puk na Sarasina, ten si ho predsa len dokorčuloval. Prihrávka do druhého sledu. Roa, ako by nevidel, čo teraz pukom. Tri puku Števuliak. Holenda, ktorý nabrá rýchlosť, stále Holenda. Prihrávka na Mišiaka. Ale iba do jazdy, nie, presne na palicu. Tak sa ani teraz Romáci nedostali k ohrozeniu. Rovina ráma na opačnej strane, Jedlička. Jedlička sa natlača pred Lackoviča, puk je v bráne. Ale gól a Daniel Konz neuzná. Ešte sa bude chcieť o ňom presvedčiť po konzultácii s videorozhodcom na dnešného stretnutia. Takže menšie zdržanie v tejto chvíli. Žabka, ktorú Jedlička spracoval, už ten offside-ový moment bol otázny, ale pokračovalo sa ďalej. Čo povedať, či je toto uznateľné, skôr nie, ten kontakt s brankárom tam bol, ale to bude musieť rozlúsknúť ide rozhodca, akým spôsobom ten puk skončil v bráne. Necháme sa prekvapiť. Ešte raz Šapka. No, neplatí. Bol tam kontakt s brankárom. A zrejme si zvolen vyžiada coach challenge. Ešte zrejme coach Lynch. Zrejme sa však nič konať nebude a pokračovať budeme ďalej. 3 minúty a 55 sekúnd pred koncom. Zakázané uvoľnenie a vadzovanie pred brankárom Lackovičom. Samozrejme teraz arbitrov nepozdáva, napravili svoju chybu a vadzovať sa bude v stredovom kruhu. Ospravedlenie pre nové striedačky. Reiny. A sa ďalej. Klempa nabíjal Šiškovi, ale ten sa dnes strelecky trápi.
Bull. Za bránu Klempovi. Klempa prišpendlený na mantinel. Stále trvá aktivita domácich, ktorí už musia hrať s veľkým rizikom. Mišiak. Pretečoval puk smerom na Štišku. Ale domáci nemajú puk pod kontrolou, toto bude zakázané uvoľnenie. Domáca bude pred brankou Robina Rama, už necelé 3 minúty pred koncom. Bez Lackoviča hrajú Novozámčania a skúšajú to teda prebez brankára Varga. Ešte Holenda dokurčuluje puk. Absolutný vabank. Na strane domácich Holenda na modrej čiare. Holenda sa dostal napokon až strele, ktorú musel riešiť Rám. Števuliak zaparkovaný pred brankovom priestore. Atala. Farley. Harley pomerne dlho miešal puk Hatala, Števuliaka to trafilo azda do tváre, ale otrasenie je schopný pokračovať. Vlastne záverečné 2 minúty 3. tretiny, Hatala opäť na teč, Rám pozorný. Oddychový čas, bojová porada, ale toho času už naozaj veľa neostáva. To minúta 50 sekúnd, pomerne slušná porcia, ale času, ktorý domácim veľmi rýchlo ubieha. Nedarí sa im prekonať brankára Rama po druhý teraz stretnutí. Opäť síce vyhraté vádzovanie, ale Zvolenčania veľmi aktívne pristupujú k osobným súbojom a to bolo až na hrane od jedličku, ale hrá sa ďalej. Zblokovaný pokus, opustená brána. Puliš dostane puk do brány a bude rozhodnuté. To sa mu aj podarilo. 4-1 vyhráva Zvolen v nových zámkoch, minútu a pol. Pred koncom je rozhodnuté. No, v tejto chvíli nespokojní domáci priaznivci húfne. Ešte je štadión. Tu ešte raz. Poliš si ešte skontroloval situáciu za chrbtom. A v zápäti. Strela jeden z tých ľahších golov vo svojej kariére. Tomáš z holandskej obrany, prudká prihrávka, dnes domáci zhorujú na efektivite.
nie že by boli výrazne horším mužstvom a to skôr pre nich vyznieva nepriaznivo, ale treba povedať, že kým Zvolenčania dokázali goly strieľať, to sa dnes domácim napriek množstvu šancí nepodarilo viackrát. Záverečná minúta. Karl Lackovič dnes dostal príležitosť, nedá sa povedať, že by sklamal, ale ani neohúril. Ani on sa nevyhol určitým chybám, aj keď tie prvé dva strelné góly boli pre neho ťažké momenty po tom, čo dokázal úspešne zasiahnuť, ho nepodržali spoluhráči. Záverečné sekundy, ešte stále neudichajúce sná domácich, Varto zastavený. Žeremirová pôjde na trestnú lavicu. Nedovolené bránenie. Sa snaží dostať puku. Ševoliakov zákrok opäť na hrane, ale hrá sa ďalej. Klempová ponuka pre spoluhráčov Rejny spracováva puk. Čížka za bránou. Prihrávka na Klempu, opäť skvelý rám, na ktorého je dnes naozaj spolahnutie Varga. Vargová strieľa, prihrávka, odrazený puk od zadného mantinelu. Je koniec v 11. kole našej najvyššej hokejovej súťaže. Zvolen zvíťazil na Lade Nových Zámkov 4-1.